Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a toto je štúdia v krvavo-červenom, druhá časť a tým pádom aj posledné kapitoly príbehu v mojom prepise. V predchádzajúcej epizóde sme počuli, ako prorok Brigham Young navštívil Johna Ferriera s hrozivým ultimátom. Jeho dcéra Lucy si musí vybrať jedného z dvoch mormonských ženíchov. Inak obaja pocítia hnev Svätej štvorice. Ferrier začal tušiť, že z tejto krajiny neodídu po dobrom. V noci nabil brokovnicu a čakal na Jeffersona Hopea. Prepis 4. kapitoly. Útek. Na druhý deň po návšteve proroka sa John Ferrier vybral do mesta. Našiel starého známeho, ktorý sa chystal cez Nevadu a zveril mu odkaz pre Jeffersona Hopea. Opísal v ňom všetko, tlak, ktorý cítil, aj hroziace nebezpečenstvo a že sa musí okamžite vrátiť. Keď odkaz odovzdal, cítil sa o čosi ľahšie. Keď sa vracal na farmu, prekvapil ho pohľad na dva kone priviazané o bránu. Vošiel do domu a v obývačke sedeli dvaja mladí muži. Jeden s bledou tvárou sa vyvaľoval v hojdacom kresle s nohami vyloženými na peci. Druhý, krk ako bík, s hrubými črtami, stál pri okne a hvízdal si populárnu melódiu. Obaja prikývli, keď vošiel. Ten v kresle sa ujal slova. Možno nás nepoznáte, povedal. Toto je syn staršieho Drebera a ja som Joseph Stangerson. Šli sme s vami cez púšť, keď vás pán vzal pod svoju ochranu. Ako všetky národy, keď príde čas. Dodal Dreber nosovým hlasom. Ferrier vedel, kto sú a vedel aj, o čo im ide. Na radu našich otcov, pokračoval Stangerson, prišli sme požiadať o ruku vašej céry. Ktorému z nás ju dáte, je na vás. Ja mám len 4 ženy, Dreber 7, takže môj nárok je podľa mňa silnejší. Nie tak rýchlo, brat Stangerson, zasmial sa Dreber. Nejde o to, koľko máme, ale koľko ich vieme uživiť. Otec mi práve prenechal mlyny, som bohatší. Ale ja mám lepšie vyhliadky, namietol Stangerson. Po otcovej smrti prevezmem garbiarne aj výrobu kože. A som starší aj vyššie v cirkvi. Nech rozhodne ona, povedal Dreber a spokojne sa uškrnul do zrkadla. Ferrier celý čas stál vo dverách, zatínal ruky a oči mu planuli. Mal čo robiť, aby ich oboch nevyprášil jazdeckým bičom. Počúvajte, povedal napokon. Keď vás moja dcéra privolá, môžete prísť. Dovtedy nechcem vidieť vaše tváre. Dvaja mladí mormóni na neho udivene hľadeli. V ich očiach bola táto súťaž o ruku dievčiny najvyššou cťou pre ňu aj pre jej otca. Z tejto miestnosti vedú dve cesty, zvolal Ferrier. Sú to dvere a okno. Ktorú chcete použiť? Jeho hnedá tvár vyzerala tak divoko a jeho vychudnuté ruky tak hrozivo, že sa jeho návštevníci radšej zdvihli a vybehli z domu. Ferrier ich odprevadil pohľadom. Keď sa dohodnete, dajte vedieť, zavolal sarkasticky za nimi. Za to zaplatíte, zvolal Stangerson bledý od hnevu. Vzdorujete prorokovi aj rade 4. Budete banovať. Pánová ruka na vás bude ťažká, vykrikol mladý Dreber. On povstane a potrestá vás. Tak nech už začne, skríkol Ferrier a rozbehol sa hore po pušku. No Lucy ho zastavila. Kým sa jej podarilo ho zadržať, už počuli zvuk konských kopít. Boli preč. Tí mladí, pokryteckí darebáci, zúril Ferrier. Radšej ťa uvidím v hrobe, dievča moje, než aby si sa vydala za jedného z nich. Aj ja, otec, povedala Lucy s odhodlaním. Ale Jefferson čoskoro príde. Áno, čím skôr, tým lepšie. Nevieme, čo spravia ako ďalšie. Bol najvyšší čas, aby sa objavil niekto, kto im pomôže. V celej histórii osady ešte nikto takto otvorene nevzdoroval rade. A tresty za omnoho menšie prehrešky boli strašné. Ferrier vedel, že jeho bohatstvo a vplyv ho neochránia. Už iní zámožní muži sa stratili bez stopy a ich majetok skončil v rukách cirkvi. Bol statočný, ale desili ho temné hrôzy, ktoré nad nimi viseli.
Nechcel dcéru vystrašiť a tak predstieral ľahostajnosť. Ale ona ho poznala, videla, že je nepokojný. Čakal, že dostane list, odkaz, výčitku od Younga. A nemýlil sa, hoci to prišlo nečakaným spôsobom. Na druhý deň ráno, keď sa prebudil, našiel na perine, rovno na hrudi, pripnutý papierik. Hrubými, kostrbatými písmenami tam stálo: Zostáva ti 29 dní. A potom... Tie 3 bodky na konci boli horšie než akákoľvek hrozba. Ako sa ten papier dostal do domu? Sluhovia spali v prístavbe, všetko bolo zamknuté a predsa sa k nemu niekto dostal. Ten istý, čo tam ten papier nechal, ho mohol aj zabiť. Nebadane. Ferrier mlčal. Papier spálil, Lucy nič nepovedal. Na druhý deň ráno číslo 28, napísané spáleným konárom priamo na strope. Lucy nič netušila, ale Ferrier vedel presne, čo to znamená. Nasledujúcu noc sedel so zbraňou v ruke a strážil dom. Nič nepočul, nič nevidel, ale ráno na dverách domu veľká čierna 27. A takto šlo deň po dni. Vždy sa objavilo nové číslo. Na stene, na podlahe, na plote, na bráne. Aj keď dával pozor, nikdy nikoho nezbadal. A Ferriera to zožieralo. Už to nebolo len nebezpečenstvo, bola to posadnutosť. Nespával, vyzeral ako štvaná zver. Jeho jedinou nádejou bol návrat mladého lovca z Nevady. 20 sa zmenilo na 15. 15 na 10. Stále žiadna správa. Každý, kto prešiel po ceste, každé vozidlo, Ferrier vybehol von, za každým márne. Keď už ostávali len 4 dni, vzdal sa nádeje. Vedel, že sám nič nezmôže. Cesty boli strážené, nikto nemohol prejsť bez povolenia od rady. Kade sa otočil, všade pasca. Ale jedno si v duchu prisahal. Skôr zomrie, než by dopustil, aby sa jeho dcéra stala manželkou jedného z tých dvoch. Raz večer sedel sám, hlboko zamyslený, premýšľal, čo robiť. Ráno na stene 2. Zajtra posledný deň. Čo sa stane? Bál sa predstaviť si to. A čo Lucy? Čo ju čaká? Mal chuť plakať od bezmocnosti. V tom začul škrabot. Tichý, ale zreteľný, pri dverách. Zadržal dých. Opakovalo sa to. Ako by niekto jemne ťukal. Vrah? Posol? Číslo 1? Rozhodol sa. Lepšia je istá smrť, než toto čakanie. Vyskočil, otvoril dvere. Noc bola jasná, tichá, hviezdy žiarili. Pred sebou mal záhradu, plot, cestu. Nikde nikoho. Chcel sa otočiť späť a zrazu rovno pod ním na zemi ležal muž s tvárou na zemi, ruky a nohy roztiahnuté. Ferrier si rukou musel zakryť ústa, aby nevykríkol. Chcel újsť, no ostal stáť. Ten človek sa pohol. Plazil sa rýchlo a nehlučne ako had. Vkradol sa do haly, vyskočil na nohy a zavrel dvere. Až vtedy odhalil svoju tvár. Bol vysoký, chudý, so zjavným vyčerpaním v tvári. Pre Boha, vydýchol Ferrier, to si ty. Jedlo, zachrčal muž. 2 dni som nič nejedol. Zrútil sa k stolu a začal hltať studené mäso a chlieb. Lucy, je v poriadku? Pýtal sa medzi sústami. Zatiaľ nič netuší, odpovedal otec. Dobre, dom sledujú z každej strany, preto som sa plazil. Nie sú takí šikovní, ako si myslia. Lovca z Washoe len tak nechytia. Ferrier sa oprel o stenu, pozrel mu do očí a pevne mu podal ruku. Som na teba hrdý, povedal chrapľavo a vedel, že už nie je sám. Prišiel som po Lucy, odpovedal Hope ticho. A skôr, ako sa jej niečo stane, v Utahu bude o jedného Hopea menej. Plán bol jasný, konať v tú noc. Hope mal v Eagle Ravine pripraveného mula a 2 kone, zásoby jedla, vodu a únikovú cestu. Keď Ferrier zobudil Lucy a všetko bolo hotové, útek mohol začať. Prepis 5. kapitoly. Anjeli pomsty. Celú noc putovali cez strmé priesmyky, kamenisté úbočia a po skalnatých chodníkoch. Viackrát zablúdili, ale Jefferson Hope poznal hory ako vlastné dlane a vždy ich vrátil na správnu cestu.
Keď sa nad obzorom zdvihlo slnko, otvorila sa pred nimi scenéria surovej krásy. Zo všetkých strán ich obklopovali zasnežené štíty, jeden vyšší než druhý, a ako by sa navzájom prekrývali. Strmé steny boli také vysoké, že stromy nad nimi akoby viseli vo vzduchu, pripravené zrútiť sa. A nebolo to len zdanie, úbočia boli plné popadaných kmeňov a balvanov. Ako prechádzali úzkou roklinou, jeden taký kameň sa s rachotom odtrhol a zrútil dolu. Rachot sa niesol skalami a kone sa splašili, trojica však pokračovala v ceste. S východom slnka sa biele vrcholy rozžiarili do červena, ako sviece. Ten pohľad vlial do unavených tiel novú nádej. Zastali pri potoku, aby napojili kone. Zjedli niečo zo zásob. Lucy a otec boli vyčerpaní, ale Hope trval na tom, že musia pokračovať. Už budú na našej stope, povedal neúprosne. Záleží len na rýchlosti. Keď sa dostaneme do Carsonu, budeme môcť oddychovať do konca života. Celý deň sa prebíjali úzkymi roklinami. Večer odhadli, že ich prenasledovatelia musia byť aspoň 30 míľ za nimi. Na noc sa utiahli pod skalný previs, ktorý ich chránil aspoň trochu pred nočným chladom. Pred svitaním už boli opäť na ceste. Po prenasledovateľoch zatiaľ ani stopy. Hope začínal veriť, že sa im možno naozaj podarilo uniknúť. Na poludnie druhého dňa sa im začali míňať zásoby. Hope sa tým netrápil. Vedel, že v horách si potravu uloví. V chránenej dolinke založil ohník a nechal Lucy s otcom oddychovať. Priviazal kone, rozlúčil sa s Lucy a zmizol s puškou na pleci. Obzrel sa ešte raz. Videl starého muža a dievča skrčené nad ohňom. Kone pokojne stáli opodiaľ. Potom ich skryli skaly. Prešiel niekoľko roklín. Nič. Ale stopy na stromoch svedčili, že sa tam pohybujú medvede a divé ovce. Po 2 hodinách hľadania ho niečo zaujalo. Na skalnom výbežku asi 300 stôp nad ním stála horská ovca, veľká, s mohutnými rohmi. Zdalo sa, že stráži stádo, ktoré zostávalo neviditeľné. Hope si ľahol, podložil pušku a zamieril. Jediný výstrel. Zviera sa myklo, zatackalo a zrútilo sa dolu. Na to, aby ho celé zniesol, bolo príliš ťažké. Odrezal len stehno a časť boku. S korisťou na ramene sa vydal späť. Sotva však vykročil, uvedomil si, aká ťažká úloha ho čaká. V zúfalstve zablúdil ďaleko za rokliny, ktoré poznal, a nebolo ľahké nájsť cestu, ktorou prišiel. Rokliny sa podobali jedna druhej, každá ho zavádzala inam. Pri jednej našiel potok, ktorý určite predtým nevidel. Otočil sa a skúsil inú. Nič. Slnko klesalo, tma padala, mesačný svit ešte nenastal a v úzkych roklinách bola hustá tma. Ťažko dýchajúc, unavený a naložený korisťou sa predieral späť. Pokračoval len pomaly, ale utešoval sa tým, že každým krokom bol bližšie k Lucy. A prinášal im jedlo, ktoré im vystačí na zvyšok cesty. Napokon rozpoznal úzky priesmyk, ktorý viedol k ich táborisku. Uvidel známe skaly. Už musia byť na blízku. Bol preč 5 hodín. Určite ho netrpezlivo čakajú. V návale radosti z plných pľúc zakričal. Jeho výkrik sa niesol prázdnymi skalami a opäť sa vrátil ozvenou. Nikto mu neodpovedal. Zakričal znova, hlasnejšie. Len ozvena. Prepadol ho nejasný, neznámy strach. V panike pustil mäso na zem a rozbehol sa dopredu. Za rohom ohnisko. Už len popol a tlejúce uhlíky. Od jeho odchodu už nikto neprikladal na oheň. Všetko stíchlo. Nikde ani človek, ani zviera. Všetci boli preč. Srdce mu stuhlo. Nikde nikoho. Ticho. Hory ho pohltili. Pohľad mu padol na zem. Stopy koní. Veľa. Bola tu veľká skupina a potom sa otočila späť smerom do Salt Lake City. Zobrali ich oboch? Už si to takmer nahováral, keď mu zrak padol na čerstvo navršenú hlinu. Nízka kopa, ktorá tam predtým nebola. Nad hrobom drevená palica. Na nej papierik. John Ferrier, bývalý obyvateľ Salt Lake City. Zomrel 4. augusta. Stál nad tým miestom ako paralizovaný. Muž, ktorého ešte pred chvíľou videl pri ohni, už bol pod zemou. A Lucy? Nenašiel druhý hrob. Znamenalo to len jediné. Odviedli ju späť, aby splnila svoj osud. Stať sa jednou z manželiek niektorého staršieho alebo jeho syna. Hope sa zatackal. Musel sa oprieť o pušku. Prišiel o všetko. A nemohol tomu zabrániť. Želal si, aby ležal vedľa starého farmára na jeho poslednom mieste odpočinku.
Ale nezlomil sa. Nie on. Z bolestnej otupenosti sa v ňom prebudilo niečo iné. Studené. Tiché. Vytrvalé. Pomsta. Ak mu nezostalo nič iné, zostala mu aspoň spravodlivosť. Postará sa o ňu vlastnými rukami. Uvaril si mäso, ktoré predtým nechal spadnúť na zem. Urobil si zásoby na pár dní a hoci bol unavený, okamžite sa vydal späť. Po stopách anielov pomsty. 5 dní putoval naspäť cez hory. Zodratý, vyčerpaný, spal len po pár hodinách. Na 6. deň dorazil do Orlieho kaňonu, tam, kde sa pred týždňom začal ich útek. Odtiaľ mal výhľad na mesto svätých. Salt Lake City ležalo pod ním, pokojné, rozľahlé, nič netušiace. Hope sa vyčerpaný oprel o pušku a divoko zatriasol vychudnutou rukou na tiché, rozľahlé mesto pod sebou. V tom si všimol niečo zvláštne. Ulice boli vyzdobené, vlajky, stúhy, čiže oslava. Z diaľky sa blížil jazdec. Hope ho spoznal, Mormon Cooper, ktorému raz pomohol. Keď bol pri ňom, oslovil ho. Ja som Jefferson Hope, pamätáš si ma? Cooper ho skoro nespoznal, tvárou mu prebehla hrôza. Zbláznil si sa, že si sa vrátil? Len čo ma s tebou uvidia, som mŕtvy. Svätá štvorica vydala na teba zatýkať za pomoc Ferrierovcom pri úteku. Nezaujíma ma ich zatýkač, povedal Hope. Prosím ťa, odpovedz mi len na pár otázok. Vždy sme boli priatelia. Preboha, neodmietaj. Čo sa stalo s Lucy Ferrierovou? Cooper sa rozhliadol. Šepol. Prišiel si o deň neskoro. Včera sa vydala za mladého Drebera. Hope zatvoril oči. Lucy bola vydatá za Drebera. Bolesť, hnev aj vina ho paralizovali. Lucy vraj umierala zaživa, bledá, zlomená. O niekoľko týždňov naozaj zomrela. V noci po jej smrti Hope prenikol do domu, kde ju pripravovali na pohreb. Bez slova jej vzal obrúčku z prsta. Nechcel, aby bola pochovaná ako Dreberová žena. Potom zmizol v horách. Mesiace žil ako prízrak, obchádzal Salt Lake City, narúšal pokoj vrahov a čakal na príležitosť. Ale vedel, že takto zahynie skôr, než stihne vykonať, čo si prisahal. Vrátil sa preto do Nevady, aby zosilnel a získal peniaze. Chcel sa vrátiť do roka, ale trvalo to 5 rokov. Keď sa opäť objavil v Salt Lake City, Dreber a Stangerson boli preč. Utiekli z cirkvi a zmenili identitu. Hope sa však nevzdal. Roky ich hľadal po celej Amerike. Vlasy mu šediveli, ale jeho vôľa sa nemenila. Napokon ich vystopoval, až v Londýne. Čo sa stalo potom, rozpovedal vlastnými slovami, v cele, kde čakal na rozsudok. Prepis 6. kapitoly. Spoveď pomstiteľa. Jefferson Hope sa bránil, keď ho zatýkali, ale keď pochopil, že ho premohli, upokojil sa. Slušne sa ospravedlnil, či nikomu neublížil a ponúkol, že pôjde na policajnú stanicu sám. Bol to vysoký, silný muž s tmavou, vetrom ošľahanou tvárou a tvrdým pohľadom. Ak mi odviažete nohy, pôjdem sám, povedal. Nie som už taký ľahký ako kedysi. Holmes mu rozviazal členky. Vstal, ponaťahoval si nohy a usmial sa. Ak náhodou niekto hľadá šéfa polície, vy by ste mali byť tým mužom. Obrátil sa na Holmesa. Sledovali ste ma ako stopár. Zadržaného previezli na stanicu. Prijímací úradník si zaznačil jeho meno a obvinenia. Bol to chladný, nezúčastnený človek, ktorý len mechanicky zapisoval. Zajtra vás postavíme pred sudcu, povedal. Chcete niečo povedať? Upozorňujem, že všetko, čo poviete, bude zapísané a môže byť použité proti vám. Jefferson Hope prikývol. Chcem všetko vyrozprávať. Nechcem zomrieť ako obyčajný vrah. Nemali by ste si to radšej nechať na súd? Navrhol úradník. Možno sa súdu ani nedožijem, odpovedal pokojne. Potom sa obrátil k doktorovi Watsonovi. Ste lekár? Áno, odpovedal som. Tak si sem dajte ruku. Povedal a naznačil mi, aby som sa dotkol jeho hrude. Cítil som silné, nepravidelné pulzovanie. Ako by pod rebrami pracoval silný stroj. A zvnútra bolo počuť tlmené bzučanie. Máte aneurizmu aorty? Vyhrkol som.
Takto nazval aj lekár, keď som u neho bol pred týždňom. Povedal, že mi to čoskoro praskne. Dostal som to od chladu a hladu v horách okolo Salt Lake City. Svoju prácu som však dokončil. Zvyšok života ma nezaujíma, ale chcem, aby ste poznali pravdu. Nie som žiadny obyčajný vrah. Policajti sa medzi sebou dohodli, že mu dovolia hovoriť. Ak je jeho stav vážny, bolo by nespravodlivé ho umlčať. Môžem si sadnúť? Opýtal sa. Som unavený. Sadol si, nadýchol sa a začal rozprávať. Možno vás nezaujíma, prečo som ich nenávidel, ale vedzte len toľko. Zabili 2 ľudí, otca a dcéru, a tým stratili právo na život. Po všetkých tých rokoch by ich súd nikdy neodsúdil, ale ja som to vedel a rozhodol som sa, že budem sudca, porota aj kat. Keby ste boli na mojom mieste, urobili by ste to isté. To dievča malo byť mojou ženou. Namiesto toho ju prinútili vydať sa za Drebera. Zlomilo jej to srdce. Keď zomrela, vzal som jej obrúčku. Prisahal som, že keď ju Dreber uvidí pred smrťou, pochopí, prečo zomiera. Nosil som ju so sebou celé tie roky a našiel som ich. Dlho som ich prenasledoval po celom svete. Boli bohatí, ja chudobný. Keď som sa dostal do Londýna, nemal som takmer nič. Musel som si nájsť prácu. A keďže jazdenie je pre mňa ako chôdza, začal som robiť drožkára. Odvádzal som určitú sumu majiteľovi drožky a zvyšok bol môj. Nebolo toho veľa, ale prežil som. Najťažšie bolo naučiť sa orientovať v tomto bludisku, ale mal som mapu a keď som si zapamätal hlavné ulice, šlo to. Dlhý čas som nevedel, kde sú, ale nakoniec som ich našiel. Bývali v penzióne v Camberwelle. A vtedy som vedel, mám ich. Nespoznali ma, mal som bradu. Sledoval som ich každý deň, pešo aj drožkou. Nikdy nechodili sami, vždy spolu. Dreber bol často opitý, ale Stangerson bol opatrný. 2 týždne som sa ich držal, ale naskytla sa mi len jedna šanca. Raz večer som ich sledoval pred penzión. Zbadal som, že sa sťahujú, nasledoval som ich na stanicu Euston. Pýtali sa na vlak do Liverpoolu, práve im ušiel, ďalší mal ísť až neskôr. Stangerson chcel, aby zostali spolu, ale Dreber mu povedal, že má vlastné záležitosti, ktorým sa musí venovať. Pôsobil arogantne. Pripomenul mu, že je len jeho sluha. Nakoniec sa dohodli, že sa stretnú v Halliday's Private Hoteli. A Dreber odišiel. Vtedy som vedel, že prišiel môj čas. Spolu by sa mohli navzájom chrániť, ale Dreber bol sám. Mal som plán. Pred pár dňami jeden pán stratil v mojej drožke kľúč od domu na Brixtonskej ceste. Rýchlo si ho vyzdvihol, ale dovtedy som si urobil odliatok a dal som si vyrobiť kópiu. Vedel som, že v tom dome ma nikto nebude rušiť. Dreber sa medzi tým opil. Nasadol do drožky a povedal: do Halliday's Private Hotela. Nešiel som tam rovno. Premýšľal som zobrať ho von z mesta, zabiť ho v tichu, ale nie. Chcel som, aby vedel, kto som. Aby pochopil, prečo zomiera. Zastavil som pred krčmou. Vystúpil, povedal mi, aby som počkal. A ja som čakal. Čakal som 4 hodiny alebo viac, keď zrazu som počul zvuky akoby bitku. V tej chvíli sa dvere krčmy rozleteli a objavili sa 2 muži. Jeden z nich bol Dreber a druhý bol mladý muž, ktorého som nikdy predtým nevidel. Ten chlap chytil Drebera za golier a keď prišli k schodom, strčil ho a kopal, až preletel na druhú stranu ulice. Ty pes! Kričal a mával na neho palicou. Naučím ťa, čo to je urážať čestné dievča. Bol tak rozúrený, že si myslím, že by Drebera zbil svojou palicou, keby sa ten nebol zakolísal a neutiekol tak rýchlo, ako mu to nohy dovolili. Bežal až na roh, kde zbadal moju drožku, zavolal ma a naskočil dovnútra. Zaveste ma do Halliday's Private Hotela, povedal. A vtedy som sa rozhodol. Nezabil som ho hneď. Mal si vybrať. 2 tabletky. Jedna neškodná, druhá jedovatá. Mal rovnakú šancu ako moja Lucy. Spravodlivosť. Zomrel tak, ako mal. A ja som vedel, že moja úloha je splnená. Jefferson Hope sa odmlčal. Sedel tam, ticho, s očami upretými na ruky. Prepis záveru knihy. Vo štvrtok ráno sme sa mali všetci dostaviť pred sudcu, aby sme svedčili v prípade Jeffersona Hopea. Ale na súd už nebolo treba ísť. Vyšší sudca si už prípad prevzal. A bol to sudca, ktorého rozsudky nikto nezvráti.
V tú istú noc, keď ho zatkli, aneurizma v jeho hrudi praskla. Ráno ho našli mŕtvého na podlahe cely s miernym úsmevom na tvári. Akoby v poslednej chvíli života ešte raz prešiel očami svoju minulosť a videl, že všetko, čo mal vykonať, dokončil. Gregson a Lestrade budú zúriví, poznamenal Holmes, keď sme to večer preberali. Ušla im taká skvelá príležitosť na publicitu. Ani nemyslím, že mali nejaký zásadný podiel na jeho dolapení, podotkol som. V tomto svete nie je dôležité, čo ste naozaj urobili, odvetil Holmes zatrpknuto. Dôležité je, čo si ľudia myslia, že ste urobili. Na chvíľu sa zamyslel, potom sa mu zrazu rozžiarili oči. Ale aj tak, povedal živo, by som túto záhadu nevymenil za nič na svete. Bolo to výnimočné, jednoduché, no zároveň nesmierne poučné. Jednoduché? Zvolal som prekvapene. Áno, jednoduché, usmial sa Holmes. A dôkazom je, že som bez pomoci a len obyčajnými úvahami dolapil páchateľa za 3 dni. To je pravda. Uznal som, hoci som ešte stále nechápal ako. Vysvetlím vám, ako som uvažoval. Keď som prišiel k domu, moja myseľ bola čistá, nezaťažená domnienkami. Prvá vec, čo som si všimol, boli stopy po drožke. A podľa rozchodu kolies som vedel, že to bola drožka, nie súkromný koč. To bola prvá nitka. Potom som sa ja pozrel na chodník vedúci do domu. Bol z hliny, ktorá dobre zanecháva stopy. Vyzeralo to ako blatistá škvrna, priznal som. Áno, povedal Holmes, ale mne tie škvrny veľa prezradili. Vidno bolo stopy 2 ľudí, ktorí tam prišli ako prvý. Jeden vyšší, s dlhším krokom, druhý s menšou nohou, elegantnejšie obutý. V dome sa potvrdilo, menší muž bol dreber, ktorý tam ležal mŕtvy. Vyšší bol vrah. Žiadne rany, žiadna krv, ale výraz hrôzy na tvári. Znamenalo to, že smrť očakával. Po privoňaní k jeho ústam som zacítil jemný, kyslý zápach. Toxín. Nejaký jed mu bol podaný násilím. Iná možnosť neexistovala. Holmes vedel, že to nebola náhoda. Vrah chcel, aby vedel, prečo zomiera. A prečo? Pokračoval Holmes. Nebola to lúpež. Nič nechýbalo. Politika? Nie. Politickí atentátnici zabíjajú rýchlo a potom utekajú. Tu však páchateľ strávil čas. Prešiel sa po izbe, zanechal odkaz na stene. To bol súkromný dôvod, osobný motív. Slovo rache na stene, to bola finta, zámerne napísané, aby sa vyšetrovanie odviedlo nesprávnym smerom. Ale keď našli prsteň, Holmes vedel, že ide o ženu. Nie politiku, ale lásku, pomstu. A prsteň bol symbolom. Znamenalo to, že vrah to mal pripravené. Potom som sa spýtal Gregsona, či sa v telegrame do Clevelandu pýtal na niečo konkrétne z Dreberovej minulosti. Nepýtal. Holmes to teda spravil sám a zistil, že Dreber už raz žiadal o ochranu pred mužom menom Jefferson Hope a že Hope je teraz v Európe. Bolo mu jasné, Hope je ten, ktorého hľadal. Už len zistiť, kto bol ten drožkár tej noci. Vedeli sme, že drožka sa pohla sama, ale kde bol drožkár, musel byť vo vnútri. Zvyšok už bol len vecou trpezlivosti a pasce. Prípad bol vyriešený, pomsta sa završila. A Holmes sa mohol vrátiť k svojim štúdiám a husliam. Týmto sa končí štúdia v krvavo-červenom, prvý prípad Sherlocka Holmesa a doktora Watsona. Prípad, v ktorom spravodlivosť nebola vykonaná v sieni súdu, ale v srdci jedného muža. Ďakujem, že ste túto cestu prešli spolu so mnou, kapitolu po kapitole, stopu po stope. A čo bude ďalej? Spýtala som sa vás a v ankete ste mi dali jasne najavo, že mi dôverujete. Ďakujem. Otca Browna však spomenulo tiež veľa z vás, takže na budúci týždeň uvidíme. Ak nechcete, aby vám ďalšia audiokniha ušla, kliknite si teraz na odber. A dovtedy sa majte zvedavo, podozrievavo, zamyslene alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.